Umenie búrať hranice, umenie prekonávať predsudky, umením spájať rozdelené. Pred 2 rokmi sme sa vydali na spoločnú cestu. Spojili sme tím mesta a spolu s ľuďmi z nezávislej kultúry sme hľadali odpovede na otázky a výzvy mesta, ktoré môžu pomôcť riešiť práve kultúra a umenie. Tím programovej rady, zostavený zo zástupcov mesta, nezávislej kultúrnej sféry a ich spolupracovníkov, konkrétnymi projektovými aktivitami naplňa obsah a zmysel projektu Momentálne hranice. Tu sú niektoré z nich. V projekte Mesto kultúry chceme spojiť 4 umelecké školy a dať dokopy žiakov všetkých týchto škôl v rámci tohto projektu a vytvoriť 2 skvelé koncerty. Projekt Múzy s múzou. Cieľom tohto projektu je spojiť mladú generáciu, staršiu generáciu a písať nové texty, skladať novú hudbu a poznávať samého seba. Inštalácia, ktorú budeme so žiakmi robiť v spolupráci s profesionálnym umelcom, poukáže na dôležité kultúrne miesta v našom meste a určite bude obohacujúca pre širokú verejnosť a pre návštevníkov mesta. Súčasné deti žijú v online svete a našim projektom by sme chceli im približiť ten svet našich otcov, materí, tie naše tradície a vychádzame z tých kultúrnych tradícií rusínskych a sotackých, v podstate tradícií toho hornozemského regiónu. Od jednotlivých projektov 4 základných umeleckých škôl nášho mesta prejdeme k vzájomnej spolupráci, aby sme vytvorili spoločné dielo z toho najlepšieho, čo ponúkajú žiaci a pedagógovia našich škôl. Za nami je zrekonštruovaný kaštieľ, ktorý je sídlom Viláckého múzea a súčasťou ktorého je aj skanzen. V rámci tohto projektu by sme chceli rozšíriť ponuku podujatí tejto inštitúcie. Popri tradičnom muzejníctve pripravíme aj digitálnu pamäť mesta, online archív ako atraktívnu ponuku pre nového diváka. v projekte Jazz 2.3 chceme rozšíriť mentálne hranice hudobných žánrov o jazz, ktorý absentuje v našom meste. Novou divácky atraktívnou formou, spojením hudby a tanca v parku pri Humenskom zámku chceme oživiť tradíciu humenského korza, stretávania sa ľudí pri hudbe a tanci. Chceme vytvoriť 10 súčasných moderných skladieb, ktoré sa nejakým spôsobom dotýkajú mesta a jeho okolia, života v ňom a odtiaľto by mali vyraziť do rebríčkov svetových hitparád. Cieľom projektu Literatúra v exile je priniesť tvorbu, ktorá vznikala za hranicami Slovenska, exilovú literatúru späť na Slovensko a nadväzujeme tým na odkaz diela Ladislava Grossmana. Projekt Viem, rozumiem je zameraný na študentov a na seniorov a v obidvoch prípadoch sa chceme zamerať na rozvoj kritického myslenia. V projekte Humenné mesto, miesto čítania by sme chceli založiť tradíciu letnej čitárne v Humenskom parku pri Kaštieli, aby sme prekročili hranicu od vnútorného pôžitku k verejnému spoločnému zážitku. Teším sa, že naším projektom Poézia inak dokážeme osloviť mladých, dokážeme osloviť aj starších. Teším sa na to, lebo poézia je moja láska a dúfam, že ju dokážeme priniesť v takej podobe, ktorá ostatných prekvapí formou. Budeme pracovať s rekvizitou, pohybom, rytmizáciou, inštaláciou výtvarnou a tak sa naozaj predstaví inak, ako je to tradičné. Čo zažijeme v žánri divadlo? Prejdeme procesom a poznaním sveta divadelníctva, dozvieme sa, aké divadelné povolania to obnáša. Následne prejdeme so študentmi stredných škôl v ich autentickom prostredí samotnou tvorbou divadelnej inscenácie, stanú sa aj spoluautormi, aj hercami a všetko to vyvrcholí medzinárodným projektom Cirkus Karavana, ktorý je o zbližovaní domácich obyvateľov a ukrajinských odidencov. Projektom Tanec hýbe mestom sa snažíme priniesť súčasný tanec na netradičné miesta a tak priniesť aj povedomie o tomto chýbajúcom žánri pre verejnosť.
Projektom Trail Moderny chceme znovu objaviť a nasvietiť kultúrne dedičstvo a umenia vo verejnom priestore druhej polovice 20. storočia a chceme ponúknuť nové trasy pre obyvateľov mesta Humenné, ale zároveň aj pre návštevníkov mesta. V rámci projektu rezidencie chceme prizvať do Humenného umelcov zo zahraničia, aby spolupracovali spolu s obyvateľmi a spolu tvorili nové východiska pre verejný priestor, pre komunity a pre menšiny. Mojím cieľom v rámci tohto projektu je nielen to, aby dizajn, o ktorý sa snažím, vydržal iba tento rok, ktorý bude trvať Mesto kultúry, ale aby som inšpiroval ľudí, nech trochu viac rozmýšľajú nad estetikou verejného priestoru. Chceme naštartovať vzdelávacie aktivity v rómskej komunite v oblasti divadelnej, ale aj vizuálnej umenia. Jednou z aktivít je aj skúmanie histórie Rómov v lokalite Puckalka a táto história bude znázornená na tejto stene ako murál, ktorého cieľom je vlastne pritiahnuť majoritu, aby došlo k lepšiemu spolunažívaniu medzi týmito komunitami v meste. A keď sa to všetko podarí, vybudujeme ekostánok, kde sa budú stretávať všetky komunity, bude slúžiť na osvetu, vzdelávanie o dobrovoľníctve a ekologických témach. Jedným z hlavných cieľov našho združenia je integrálny rozvoj mladého človeka a formácia dobrovoľníkov. A práve účasťou na tomto projekte chceme podporiť aj oblasti, ako sú ekológia, participácia, komunitný rozvoj. Projektom Príbeh Rossmann chceme mladej generácii prinavrátiť jeho odkaz dôstojným a moderným spôsobom. Centrum voľného času v Humennom potrebuje vdýchnuť nový život. Investujeme do mládeže, vytvárame podmienky, zveľaďujeme prostredie a chceme mladým ponúknuť, aby prostredníctvom umenia našli svoje uplatnenie a neodchádzali z mesta. Tak ako sme sa za posledné roky trpezlivou prácou prebojovali v transparentnosti v rebríčku medzi mestami na Slovensku na popredné miesta, tak podobne trpezlivou prácou sme sa stali aj mestom športu. Naše športové kluby v posledných rokoch, v poslednom období zaznamenali veľmi výrazné úspechy na celoslovenskom poli. Tak podobne trpezlivými krokmi by sme sa chceli stať aj mestom kultúry. Humenné ako mesto kultúry, kde zavládne naozaj kultúrnosť a žičlivosť medzi ľuďmi. Hranice, múry, závory, prekážky, preťaté prirodzené tepny verejného priestoru, ale i vzájomnej medziľudskej komunikácie, empatie a porozumenia. Vzdialenosti geografické i tie pomyselné medzi centrom a perifériou. To všetko sú problémy, témy a výzvy, na ktoré sa snaží nájsť odpovede a riešenia náš projekt. Pomôžte nám zúročiť naše dvojročné úsilie, aby mesto Humenné neostalo na okraji verejného záujmu. Naše riešenia nie sú len prázdne slová. Sme pripravení ich aj uskutočniť. Humenné je Humenné!